Už niekoľko rokov je súčasťou programu kultúrneho leta v Holíči podujatie nazvané Nedeľa na ľudovú nôtu. 2. augusta malo svoje ďalšie pokračovanie. Do areálu zámku prišli hrať a spievať záhoráckí heligonkári a ich hostia. Za pět peněz a za mísu dolku zahrajte nám, muzikanti polku, hrajte, jak ste hrávali, kdy sme my mladší bývali. V našem regióne heligonka byla málo rozšírená, teda vůbec nič, tady nebylo žádného heligonkára. No a zásluhu pána Grima, že založil klub heligonkáru, sme začali organizovať toto stretnutie heligonkárov první na Svúrmanskom dvore. Tam to bylo 4 ročníky a potom tam sa to prerušilo teda z takých technických príčin a začali sme pokračovať tady na zámku, keď sa opravil a menuje sa to na Nedeľa na ľudovú nôtu. Záhoráckí heligonkári, ktorí podujatie spolu s mestom Holíč pripravili, rozdávajú radosť svojimi pesničkami už 8 rok. Ladislav Michálek a Miroslav Zálešák patria k účastníkom rôznych kultúrno-spoločenských podujatí vrátane zámockých pivných slávností v Holíči. Heligonka je zvláštny nástroj. Málo sa používal, jak som říkal, hlavne v tomto regióne. No a pre tých starších môžu si s tým zaspívať, je to nástroj, jak sa říkalo, že chudobných, no ale heligonka má zvláštny zvuk a teraz už je aj dosť heligonkárov, ktorí túto heligonkáru aj v našom regióne vyrábajú. My sme mali heligonkára Tomáša Boláka, ktorý hral na vlastnú heligonku a heligonky vyrába, takže heligonka ide do popredia. Záhoráckí heligonkári si aj tentoraz pozvali niekoľkých hostí, reprezentujúcich svoje mesto, obec či región. Patril k ním aj Holíčan Vlado Michálek, ktorý sa zároveň zhostil úlohy moderátora celého podujatia. A ja taká cívočka, cingilingibom, rada vijem pírečka, cingilingibom, rada vijem, rada dám. Cingilingi bom bom bom, i za kalap zakladám, cingilingi bom. Vyletela Vlaška Vienka nad Moravou, vyletela v Šesgelehrad, kde spala Vú, a za ňu Slavíček s tisícem piesníček. Zajtra musí mašírovať, zajtra ráno, zajtra ráno, skoro ráno, skôr než vyjde jasné slunko nad komárno. Viac ako dvojhodinový program plný ľudových pesničiek obohatili svojím vystúpením speváčky folklórneho súboru Valša. Majú tam harmonikára, ktorý teda hraje aj na heligonku, tak sme chceli, aby sa zviditeľnil. No a potom Holická valša, tuším, že slávi nejaké výročie, 10. výročie, tak aby sa zviditeľnili. A myslím, že je to též dobrá skupina, ktorá sem teda zapadla, tí
ženská spievacká skupina krásne spívali a byli taký ohlas, že bylo to dobré, no, že to pasovalo. Nedeľa na ľudovú nôtu spríjemnila milovníkom ľudovej pesničky a samozrejme i heligónky ďalší letný podvečer. Organizátori už teraz pozývajú na budúcoročné pokračovanie tohto už tradičného holíckeho podujatia. No určite budeme pokračovať, pokiaľ teda ja budem môcť, tak jedné, však mám teda nasledovníkov, nejakých mladších heligonkárov, takže ja myslím, že heligonka v Holíči bude mať takú odozvu, tak jak čiže chodia aj ze susedných dedin na to a hlavne sú spokojní, keď odchádzajú. A my také, že došli, že si zaspívali a že to má teda taký dobrý ohlas v okolí. Červená vínečko, jak vyšňa, to jarečko moja šedíšňa. Červená vínečko, jak vyšňa,